Dobrý deň, toto je prezentačné video na predaj vozidla Toyota RAV4. Skúsim vám to vozidlo opísať, ukázať, čo je to za auto, ako funguje, akú má výbavu, koľko má kilometrov, aký je technický stav toho auta, aby ste vedeli vy, potenciálni kupci, ktorí by ste mali o toto autičko záujem. Trošku fúka vietor, tak snáď ten zvuk bude použiteľný, tak dúfajme, že áno. Čiže model Toyota RAV4, motor 2,5, štvorválec, štvorkolka. Je to vlastne vo výbave Selection, čiže je to taká ako druhá najvyššia výbava z tých všetkých, ktoré táto RAV-ka vlastne ponúka. Auto bolo kúpené, myslím, že to bolo niekde okolo 9.12.2022, takže je to v podstate nové autičko. Je v tejto bielej perleťovej farbe s výbavou Selection, ktorá vlastne k tejto výbave patrilo. My sme to auto kúpili ako firma na operatívny leasing cez Leaseplan, tu je to vlastne vidieť, s tým, že na vozidle som celý čas jazdil ja. Je to auto, ktoré bolo vlastne určené pre mňa a my sme autičko tento mesiac, ktorý je marec 2025, odkúpili do nášho vlastníctva a teda je určené na predaj. Čiže môžeme sa pozrieť, na akom stave to auto je. Auto nikdy nebolo na kefách, stále bolo umývané iba v ručnej umývarke, je vo výbornom technickom stave, nie sú tu žiadne nejaké zásadné poškodenia, disky sú veľmi fajn. Keď sme už pri tých kolesách, tak kolesá sú celoročky, all season contact. Je to pneumatika, ktorá, skúsime nájsť ten symbol, je to pneumatika, nevidím to tu nikde, tu je. Je to pneumatika, ktorá je určená teda pre letné aj zimné použitie. Tým, že je to tento znak, tak znamená, že teda je to guma, ktorá je schválená a môže sa bežne používať. Pneumatiky sú v podstate v veľmi dobrom stave. Tuto niekde máme tú značku, kde je to vidieť. Čiže ja neviem, nie som nejaký veľký odborník do aut, ale teda vyzerajú fajn, fungujú, nemajú žiadne nejaké technické závady a myslím si, že ešte vydržia pekných aspoň 30-40 tisíc kilometrov. Pozrieme sa na nejaké ďalšie koliesko, v akom teda je stave. Nie sú tu žiadne nejaké odiery, poškodenia. V podstate je to auto v stave, dá sa povedať, nového vozidla. Takže takto to nejako vyzerá. Ja keď som ho vlastne objednával v Toyote v Bratislave, tak dal som tam spraviť aj také určité doplnky. Skúsme sa pozrieť na ďalšie koleso, ktoré bude určite zaujímavé, aby ste videli, čiže v akom stave je. Dal som tam spraviť tieto takéto dizajnové lišty dole. Spravil som aj vpredu taký tiež dizajnový deflektor. On je celkom fajn, pretože pri kamienkoch, keď chodíte, tak oni vlastne tým náporom vetra nadskakujú nad okno a keď sa pozriete na kapotu, tak nie sú tu vlastne žiadne poškodenia, hej. Čiže nie sú tu žiadne kamienky, takže má to asi nejaký svoj efekt. Je to veľmi dobré. Pozrieme sa na ďalšie zadné koleso. Čiže v tomto prípade tiež pneumatika, všetky sú teda celoročky, disk je vlastne tiež vo výbornom stave, nie sú tu žiadne poškodenia. Autičko si pozrieme aj z tejto strany, čo sa týka laku. Je to všetko veľmi dobré. Samozrejme na tej čiernej, ktorá je lesklá, je to pochopiteľne náchylná vec, treba si na to dávať pozor, pretože tam nejaké odiery sa môžu sa vlastne nájsť, to asi poznáte, keď máte čierne auta, že na čiernej je vidieť všetko, ale tým, že ja som vlastne na ňom jazdil iba ja celý čas, tak som si na ňo dával naozaj veľký pozor a myslím si, že auto je v perfektnom stave. Pozrieme sa ešte na pneumatiku, aby ste videli, jak to vyzerá. Dobre, takže pozrieme si ďalšie veci. Takže pozrieme si motorový priestor. Autičko
je skoro ako nové. Takže vidíte, že som sa o neho staral celkom dobre. Chodí iba do jediného autorizovaného servisu Autogrand v Bratislave. Teda malo už dvakrát servisnú prehliadku. Je tu servis po každých 15 000 km. No, čiže toto je vlastne motorový priestor. No, staďal to asi toho veľa neuvidíme, ale hlavne, aby ste videli, v akom stave to je. Takže môžeme si pozrieť interiér. Interiér je výbava, ako som vravel, Selection. Je to kombinácia umelej kože a látky. V podstate tu máte tú umelú kožu, teda umelé kožené sedadlo. Má to taký umelý kožený prúžok, ale v tom je prešitá látka. Čiže celý tento vnútrajšok pekne dýcha a je to určite lepšie, ako keby ste mali celokožené sedadlá. Tam by ste už samozrejme potrebovali mať nejakú asi ventiláciu alebo niečo. V tomto prípade je to veľmi fajn, netreba sa toho bať, nepotí sa na tom človek, je to úplne perfektné. Máme tu teda textilné koberce na každej strane, aj tam, aj vzadu, jedna, druhá. Takže tu máme nejaké naše dvere, všetko je v veľmi dobrom technickom stave. Pozrieme sa na volant, aby ste videli. Nemá žiadne nejaké technické poškodenia. Vyzerá to veľmi čisto. Pozrieme sa dovnútra na interiér. Takže máme tu vyhrievanie sedačiek, máme tu digitálnu klimatizáciu, máme tu automatickú prevodovku, nastavenie jazdných režimov, EcoSport a tak ďalej. To si už potom samozrejme viete pozrieť v nejakom svojom manuáli. Máme tu čierny strop. A je to vlastne kombinácia takej modrej látky a čiernej tej kože. Takže takto to ešte vyzerá, aby sme si pozerali aj nejaké sedačky, ako vyzerajú. Že je to všetko OK. Pozrieme sa aj na tú našu vodičovú stranu. Takže sedačka je OK, nie je tam nič. Ľavová opierka. Tu je vidieť, že máme strešné okno, to si potom otvoríme a pozrieme sa, ako to vyzerá. Čiže zadná strana, zadné dvere, priestor, kompletná sedačka, samozrejme máme tu lekárničku, takže autičko veľmi pekné, čistúčké, jazdené jednou osobou, iba mnou, takže v veľmi dobrom technickom stave. Skúsime si ho naštartovať, ešte teda pozrieme sa dozadu, pozrieme sa na kufor, aj to je dôležité. Takže elektrika. Máme tu teda roletku. Ja tu mám takúto rohož, keď niečo sa nosí, tak aby to bolo poškodené, ale je k tomu aj takáto plastová vec, tá, neviem čo to je, doska, ktorá samozrejme je v rámci auta. Autičko má rezervu, čo sa nestáva úplne často už dneska, ale teda viete ju využiť, bolo to dokupované ako niečo navyše. Takže je to tu pre toho, kto to bude potrebovať. Toto pekne zavrieme, zatiahneme roletku, zavrieme dvere. Sedačky vzadu sú nastaviteľné, čo je veľmi dobré, keď idete na nejakú dovolenku, dajú sa nastaviť, dá sa nastaviť sklon. Čiže teraz ležíte tak trošku ležmo, to nazvime, je to veľmi príjemné na dlhé cesty na dovolenku. Keď sme boli minulý rok sme boli v Chorvátsku, tak to bolo veľmi príjemné, pretože to vlastne dalo pekne aj poležať, oddychnúť, pospať. Pozrieme sa na ďalšie dvere. Takže pozrieme si aj zadné dvere. Niečo sa mi stalo s tým mobilom, asi mi to tak cvaklo, tak snáď to bude v poriadku. Nie som žiaden fotograf ani kameraman, takže berte to ako skôr technické prezentačné video, aby ste vedeli, v akom stave to autičko je, a keď si potom budete chcieť dohodnúť nejakú obliadku, tak viete, čo vás čaká a nebudete prekvapení z nejakých nepríjemností. Takže aj tu dvere v pohode,
Sedačka je vo výbornom stave, nie sú tu žiadne kopance. Máme malú dcéru, mali sme vzadu takú dečku, alebo čo, kde sa dávajú tie hračky, aby to dcera neokopala, takže tým pádom tá sedačka je v poriadku. Takže takto. Pozrieme sa ešte na posledné dvere. Spolujazdcové. Tu sedel málo kto, pretože väčšinou som jazdil sám. Takisto textilné koberce, sedačka je vo výbornom stave. Autičko je ako nové. Takže poďme si to nahodiť. Takže RAV4 displej. Povieme si o nejakých veciach, ktoré sú tu navyše, nie sú štandardné, ktoré som si ja nechal dorobiť. Aby sme vedeli, koľko máme kilometrov. Máme momentálne 34 844. Auto je z decembra 2022, takže takýto je štandardný vlastne priemerný chod zhruba okolo tých 15 000 km ročne vlastne viem spraviť. Čo sa týka nejakého infotainmentu, máme tu navigáciu, ktorá je vstávaná. Samozrejme je tu Apple CarPlay aj Android Auto, dá sa napojiť cez kábel, potom to funguje úplne štandardne, ako poznáte, čiže všetko, čo máte v mobile, si vlastne viete preniesť priamo do autička. Máme tu výbavu na volante, prehrávanie, máme tu skladieb a tak ďalej, presúvanie. Máme tu adaptívny tempomat, čiže autičko vie jazdiť aj samé, udržiavať všetky veci v jazdnom pruhu. Stačí, keď si pozriete nejakú výbavu Toyota RAV4 Selection, tam sa vlastne viete dočítať presne o tom, že čo v tom autičku štandardne je. Pozrieme sa na servisnú knižku. Takže auto bolo oficiálne, začala teda záruka 13.12.2022 v PPC týme. Boli sme teda zrieme sa to tu ďalej, boli sme teda na dvoch servisných prehliadkách v Autogrande. Jedna 14 897, druhá 29 945. Teraz má auto 34 000, takže je tam nejakých 10 000 kilometrov alebo rok. Čiže v mojom prípade by to bolo zase niekedy na úrovni okolo toho 10. mesiaca v tomto roku. Ak nejazdíte veľa, tak máte v podstate 3/4 roka čas. Netreba s tým autičkom vôbec nič robiť. Tým, že my sme to mali cez leaseplan, cez operatívny leasing, tak auto išlo automaticky podľa predpisových nejakých vzorov priamo na servis. My sme to neriešili, pretože takto vlastne funguje v tom operaku. Takže toľko je k tej záručnej knižke. Čo sa týka nejakej výbavy, máme tu teda to naše strešné okienko, to si skúsime teda odtiahnuť. Musím nájsť tú páčku. Takže máme to krásne strešné okno. Vyzerá to veľmi efektne, dá sa ešte aj otvoriť. Takže v lete sa môžete hrať na kabriolet. A zase v zime to má obrovskú výhodu, že sa vám auto veľmi rýchlo ohreje a máte teplúčko. Samozrejme, keď si zatiahnete potom tú žalúzku, tak teplo je tu úplne jak v štandardnom bežnom aute, ktoré nemá tu vlastne tú strechu. Takže je to teda navigácia, ktorá bola priplatená navyše, je to teda to strešné okno, ktoré bolo priplatené navyše. A tým, že v roku 2022 sme tu mali covida, tak vznikla vlastne čipová kríza a bolo oficiálne do toho auta objednané aj JBL, čiže lepšia nejaká audiosústava, len nebol čip, takže nám tú audiosústavu zrušili a ja keď som si auto prevzal, tak vlastne 2 týždne alebo 3, myslím, že to bolo niekedy v januári 23, som oslovil firmu Audiotuning, ktorá sa venuje takým prerábkam a doplnkom do vozidiel. A nechal som si tam urobiť veľmi dve dôležité súčasti, ktoré tomu autu dosť pomohli. Jedna vec je, máme tu reproduktory Focal, čiže všetky repráky vo vnútri majú úplne inú hudbu, ako je štandardná.
A keď sme to potom premeriavali a ja som sa vozil na aute, ktoré malo ten JBL oficiálny alebo originálny od Toyoty, tak toto hrá lepšie. Skúsime si to pustiť, OK? Takže pustil som normálne rádio Európa 2 a takto vlastne hraje ten Focal. Hrá to veľmi krásne, má to výborné čisté výšky, silné basy. Takže keď máte radi kvalitnú hudbu, tak tu na si to užijete. Veľmi dobre, veľmi dobre. Tak. A druhú vec, ktorú som urobil, je, že auto je vnútorne kompletne odhlučnené. Takže pozrieme sa na to, čo to znamená. Odhlučnili všetky 4 dvere, čiže dverák je odhlučnenie, v predných, zadných je odhlučnená predná kapota. Je tu spravené tzv. Torpédo vo vnútri, čiže tiež čiastočné odhlučnenie motora od kabíny. Takisto sú odhlučnené samozrejme tieto dvere, odhlučnené sú aj prahy, takže skúsime sa pozrieť a možno tu niečo uvidíme, tu je to vidieť. Keď sa pozriete, tak tu vlastne presvíta kúsok toho alobalu, to nazvime, alebo čo to je, ten materiál, ktorý, tak tu na to trošku presvíta, ktorý vlastne je to odhlučnenie, hej. Je k tomu samozrejme bloček, čiže celá tá vlastne vnútorná časť je odhlučnená vo všetkých kolesách. To isté platí aj vzadu. Takže tu na to, neviem, či to niekde, tu na je to trošku vidieť tiež tá fólia, že presvitá. Takže oni to vlastne, oni zhodili dole kolesa, zhodili celý tento tapacínung a vnútro vlastne odlučnili. Vy, ktorí tomu rozumiete, viete, o čom sa bavíme. Pozrieme sa ešte do kufra. Kufor bol tiež odlučnený. Čiže otvoríme a tu na vlastne vidieť tú fóliu. Čiže to je práve tá fólia. Ja tomu nejako veľmi nerozumiem, ale fakt je taký, tuto všade je to vlastne odlučnené, to vnútro. Fakt je taký, že keď som to porovnával s Toyotou RAV4 štandardnou, bežnou v tejto výbave, ale bez toho odlučnenia, tak ten rozdiel je obrovský. A dovolím si tvrdiť, že to auto je zhruba rovnako tiché, ako je Lexus NX. Čiže jeho v podstate bratranec, ktorý to má štandardne riešené v rámci tej svojej výbavy. Ale naozaj je to tiché, je to pohodlné, keď si sa preveziete na tomto a na obyčajnej štandardnej rávke, tak ten rozdiel je obrovský. Preto aj ten zvuk vo vnútri je fantastický, pretože dvere sú vlastne odlučnené, sú to kvalitné repráky, celá kabína je stiahnutá, takže ten zvuk tým pádom je úplne lepší a pochopiteľne je tu aj lepší pocit z toho jazdenia. Takže to je ďalšia vec, ktorá je tu navyše. Takže máme tu sklenenú strechu, máme tu audio na mieru, máme tu odhlučnenie vozidla a posledná vec, ktorú som vlastne objednal navyše, je táto záležitosť. To je Toyota Protect System. Čiže to je v podstate krémiková ochrana karosérie, ktorá sa robí priamo z výroby auta. Čiže bolo to pri objednávke. A oni to auto, dá sa to vlastne porovnať s keramikou. Čiže je to teda nejaká krémiková ochrana. Má to za následok to, že tá karoséria je lepšie ošetrená, lepšie sa udržiava, odskakujú od toho kamienky, ten lak je o mnoho pevnejší. A hlavne to, že teda je to taký ako pevnejší materiál, čiže tá trvácnosť je veľká. To isté platí aj pre kolesa. Čiže kolesa sú v tom krémiku, aj celá karoséria komplet od výroby priamo z Toyoty je vlastne v tom krémiku. To sú veci, ktoré sú tu navyše. Treba počítať s tým, že to audio, to zvukové odhlučnenie, tá strecha, tá keramika a to rezervné koleso,
to sú veci, ktoré sú rádovo na úrovni okolo 4000 eur, ktoré sú navyše. Čiže keď si potom pozriete nejakú štandardnú rávku, napríklad Selection, a bude v tom štandardnom prevedení, ktorých je 99,9%, tak tu nám máte veci, ktoré naozaj tú cenu ja som musel zaplatiť a neľutujem toho, pretože to auto dobre vyzerá, dobre sa na ňom jazdí, je tiché, kvalitne znieje, má tu ochranu toho laku, výborná horná, tá presklená strecha, dekoračná, takže autičko úplne super. Takže na záver si ho ešte prejdeme, aby ste videli, ako to vyzerá. Dáme si ho do nejakého pekného pohľadu. Vidíte, že nie sú tu žiadne škrabance ani rýhy na tom laku. Nikdy to auto nebolo na kefách, stále iba na ručné umytie. Ešte sa pozrieme z tejto strany. Konečne nám začalo byť teplúčko, takže dalo sa ísť pekne vonku. Akurát to slnko možno nebude tým záberom robiť najlepšie, ale tak zvládneme to však. Dáme ešte ten posledný pohľad. Dobre, no dáme si ešte jazdu a to by možno mohlo stačiť. Takže skúsime sa previesť, aby sme videli, jak to jazdí. Máme tu cúvaciu kameru, takže taká dneska štandardná vec, dá sa to nastavovať. Máme tu teda navigáciu, keď si hodíte autičko na Apple CarPlay alebo Android Auto, tak samozrejme, ako som spomínal, všetko, čo máte v tom telefóne, sa vám tu zrkadlí. Máme tu krásny tichý interiér. Neviem, skúsime sa previesť, ťažko povedať, či to cez ten iPhone bude nejako viditeľné, počuteľné, ale aby ste mali aspoň nejakú základnú predstavu. Samozrejme, vy, ktorí budete mať záujem o kúpu alebo obliadku, tak sa samozrejme preveziete a hneď budete vedieť, ako to funguje. Takže poďme. Ideme. Motor má nejakých 222 koní, tým, že je to 2,5 štvorválec a sú to ešte dva elektromotory, jeden vpredu, jeden vzadu, tak ten výkon je naozaj veľmi, veľmi dostačujúci. Ja som nezaznamenal za celé tie 2 roky alebo 2,5, ktoré na tom aute jazdím, že by mi chýbal nejako výkon alebo že by som ho potreboval, takže na také bežné jazdenie, ktoré potrebujete, to si myslím, že absolútne stačí. Teraz napríklad ideme 70 a počujeme, ako to auto hučí. Čiže keď sa dostaneme napríklad na štandardnú, teraz som na 50-ke, tak tu v podstate nepočujete skoro nič. Akurát kolesa trošku, ale je to veľmi, veľmi tichučké auto. Vieme počúvať pekne rádio. Musíme si otvoriť tú stred. Dobre, vážení, takže ďakujem vám za zhliadnutie tohoto môjho videa na predaj vozidla
Toyota RAV4. Ak vás toto video zaujalo, páčilo sa vám, máte záujem o kúpu, viete ma kontaktovať. Kontakty nájdete na webových stránkach, kde bude inzerát uverejnený. Tam budú samozrejme aj fotografie, aj všetky podobné veci, čiže si to viete vlastne pozrieť. A toto bolo videjko určené preto, aby sme sa dostali na trošku takú novú a modernejšiu metódu predaja vozidiel. Predsa len tie fotografie sú super, ale už keď máme tie mobily a videá, tak prečo to nevyužiť? Dobre, ďakujem pekne za pozretie, majte sa pekne, dovidenia.